nikdy nemôžete vedieť. Súťažná chalupa nás tentokrát zaviedla do Hornej Marikovej a zaujímavé na tom je, že Rafa Sederovci sú zo Záhoria. Kam vás chalupárčenie zavedie? Je to asi tak 12-ročný príbeh s tým teda, že my máme už túto chalupu v septembri 3. rok. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.